Zaiste je veľmi dôležité motivovať ľudí aj vidieť tie možnosti v tom, že áno, keď sa človek do niečo zahrízne a chce to proste dosiahnuť, tak sa mu to proste podarí, ale ja sa angažujem naozaj v kauzách, ktoré sa práve týkajú tých služieb politikov podnikateľským záujmovým skupinám a tam ťahá spoločnosť za kratší koniec. To by som len, aby sa to uviedlo na pravú mieru. Nechcem tu akože o tom dávať siahodlhé dôkazy, ale jednoducho takto je na Slovensku, to proste tak je. Akokoľvek sa aj občania proti tomu postavia. Občas to vyjde, áno, je to pravda, občas to vyjde, ale spravidla to skôr nevyjde, pretože keď si všimneme, pribúda na Slovensku zeleň mestská alebo ubúda, no tak asi ubúda. Stavajú sa na Slovensku stavby v súlade s územnými plánmi, v súlade s nejakou logikou urbanistiky a architektúry kontinuity. No nestávajú. Slovensko je aréna pre šialencov, ktorí proste si tu postavia hoci kde, hoci čo. Posledný krát som zdúpnel, keď som bol v Žiline a tam pred hotelom Slován sa myslím volá ten hotel a ešte neviem, jak sa volá tam ten nejaký Národný dom, alebo neviem, tam som bola, kedy ešte koncertoval ako študent, tak nejaký šialenec tam proste postavil kompletný aupark. Normálne tam postavil obrovskú, gigantickú budovu no proste to je primitivizmus, akože Albánsko, keď pre nás je ten termín Albánsko, akože krajina ľudí, ktorí už nie sú schopní proste rozoznať vlastné kroky, tak to je Slovensko vlastne v takomto prípade. A to sú všetko protekčné stavby, to sú všetko veci, kde sa od 100 petícií popísali a tu ešte, keby sme o Bratislave hovorili, tak to je škoda rečí. Ešte vlastne k tomu, no potiaľ to.